Dobrý večer. Dnes sme odohrali veľmi slabúčký zápas, prakticky na každej pozícii a super to elegantne využil, zaslúžene vyhral, futbal mu chutil, takže mu gratulujem. Z našej strany to bol naozaj slabúčký výkon a chcem sa našim divákom ospravedlniť za to a verím tomu, že sa schopíme a doma sa predstavíme v inom svetle, ako to bolo dnes. Tak samozrejme, ja som dneska spokojný. Myslím si, že príčinou toho nášho víťazstva bolo to, že sme sa dneska dobre požibovali. Ako kvalitnejšie ako tie zápasy predchádzajúce doma s Košicami a s Prešovom. Keď sa sme boli ľahší, že sme supera do tej jeho hry kombinačnej nepustili, že sme dostatočne rýchle pristupovali k ním a že sme ich nenechali hrať a spracovať loptu a dostať loptu pod kontrolu. Boli sme dostatočne agresívni. No a spokojný som s tým, že sme konečne aj strelecky sa zobudili, dali sme 3 góly zo štandardnej situácii, čo je takisto dobré. Ale netreba zaspať na laurino a toto by malo byť povzbudenie pre to mužstvo a ťažký zápas sa ešte iba čakajú. V čom bola najväčšia chyba možno? Vy si to asi v kabine poviete, ale tie štandardky, tam to horelo pri každom koňovom centri. A dnešný zápas nebol iba o štandardkách, že sme dostali 3 góly zo štandardky, to bolo vyústenie našej neagresivity, nášho pasívneho vstupu do zápasu a samozrejme toho, že sme sa prestali pohybovať a prestali sme chcieť hrať futbal. Môžete tu prehrať, aj predtým sme tu prehrali 4-0, ale aspoň sme boli aktívni, dneska to bolo z našej strany nie o štandardke, absolútne nie. Dneska to bolo o agresivite, o srdiečku a to tam jednoducho nebolo. Takže príčinou prehry je jednak samozrejme táto naša pasivita, pomerne kvalitné agresívne veci od supera. Na oboch trénerov ukázal sa možno rozdiel medzi konsolidovaným vicemajstrom a mužstvom Nováčika, ktoré už by samozrejme na jar možno nemohlo vyzerať ako Nováčik. Ja si myslím, že toto je každého chytí slabší zápas. Pred dvoma týždňami sme tu s Košicami alebo s Prešovom sme tu hovorili, že aký sme my odohrali slabý zápas a každého chytí slabší zápas mužstvo Trenčína. Ukázal tú svoju kvalitu, myslím si, že to nie je v jednom zápase. Ukázal ju za predchádzajúcich 23 kôl, takže oni si vôbec si nepočínajú ako Nováčik. Ten zápas slabší si každý vyberie, väčšie mužstvo ako je Trenčín alebo Osvienice. Ja ďakujem za ten názor, čo povedal tréner, pretože je to jednoznačne tak. Dva dny dozadu sa bavíme, že aký sme agresívni, aký sme draví, aký sme kombinační a jednoducho to sú není roboti tí hráči. A druhá vec je to, že jednoducho to srdiečko tam musí byť, preto sme to okysličili a preto sme tam chceli dať čerstvých hráčov, aby tam presne toto priniesli. Neprinesli, takže naspäť dole a nohami na zem, pevne. Pretože nie sme až tak veľké mužstvo, že sa nám nevyhne takýto výkyv a skúsený konsolidovaný mančaft to okamžite využije a vás zareže. Je to o jednom zápase, ako povedal tréner, určite s tým súhlasím.